Dobrý deň, dnes si spolu pripravíme cuketovú nátierku, ktorá je zdravá, dietná, nízkoenergetická a jej príprava netrvá viac ako 10 minút. Várte dietne, jedzte zdravo. Na jej prípravu potrebujeme jednu strednú cuketu, ktorá má 250 g, cesnak, stačí nám jeden struk, 50 g gastovského syra, rastlinný olej, v našom prípade je to olivový olej, potrebujeme ho však len jednu čajovú lyžičku, bylinky a cherry paradajky alebo reďkovku, to sú všetko veci na ozdobenie. Cuketu si nakrájame, použijeme strúhadlo, ktoré sa bežne používa na krájenie uhoriek, nakrájame si ju na také tenšie kolieska. Cuketu ja osobne veľmi rada používam a veľmi rada s ňou pracujem, pretože je to zelenina, ktorá je nízkoenergetická, je veľmi chutná. Do hrnca si dáme lyžičku olivového oleja a necháme ho zahriať. Je to jedna čajová lyžička, to úplne stačí. Čistíme si cesnak, jeden struk. Nemusíte ho čistiť úplne, môžu aj niektoré šupinky tam zostať. A roztlačíme si ho nožikom. Je to dôležité, aby ten cesnak bol roztlačený kvôli tomu, že práve pri tom narušení tých bunkových stien sa uvoľní z cesnaku zdravé látky, tzv. alicín, ktorý má rôzne pozitívne účinky na zdravie. Vložíme do rozpáleného oleja a chvíľku ho budeme opekať, tak aby z každej strany bol mierne ružový. Takže cesnak je opečený, vyberieme si ho, pretože v nátierke ho nenecháme. Potrebovali sme ho len na spestrenie chuti. Takže vyberieme si ho a odložíme bokom. Z tankového oleja si sypeme cuketu a budeme ju asi 2 minútky opekať. Samozrejme, že za stáleho miešania. Tak už cuketu máme opečenú, vyparila sa nám určitá časť vody s nej. Teraz ju prikryjeme pokrievkou a necháme dusiť asi 7 minút. Medzi tým, ako sa nám cuketa dusí, tak si pripravíme syr. Potrebujeme ho nakrájať. Používame tento gazdovský syr, ja mám rada tento s bylinkami, pretože bylinky nám dodajú ďalší rozmer chuti našej nátierky. Balenie syra má 154 g, my potrebujeme použiť iba 50 g, čiže odkrojíme si z neho menej ako polovicu. Balenie syra má 154 g, my potrebujeme do receptu použiť 50 g, takže odkrojíme si asi tretinku. Pre istotu si to prevážime, či sme trafili 52 g, čiže môže to zostať. Nakrájame na menšie kúsky a potom ho vložíme do nátierky. Nátierku nesolíme a nepoužívame žiadne korenia ďalšie, lebo tieto syry, alebo syry typu feta, ktorým patrí aj tento syr, sú slánšie. Čiže úplne to bude stačiť na to, aby tá nátierka mala chuť, ktorú potrebujeme dosiahnuť. Pozrieme sa na tú cuketu, tá je už hotová, takže do teplej cukety vložíme syr a premiešame všetko spolu. Tým, že dávame ten syr do teplej cukety, tak on sa nám trošku rozpustí a potom tá nátierka sa bude dať bez problémov rozotierať na pečivo alebo na chlebík. Tak, a to je všetko. Nátierka je hotová.